No čo? Ty Bazmek, poslúchal si? Lebo ak si neposlúchal, tak si isto nedostal tvoje obľúbené Xanaxy. Žiadny iPhoneík pod stromčekom. Žiadny tary na dve hodinky, brat. Dúfam, že ste všetci už odgrcaní z majonézového šalatu a poriadného kapra, pretože dneska je streda. Povianočné hashtag metreba. Ale ešte predtým, ako sa pustíme do týchto strašne dobrých memečok, a už teraz viem povedať, chudák tary, tak vám musím oznámiť niečo, čo som fakt nevychytal. Chcel som vám v pondelok na štedrý deň vydať video, kde proste riešime to malé Nintendo a malé PlayStation. Ja som ho degež vydal v piatok. A keďže som ho vydal v piatok a hneď som ho bacol ako súkromné, tak sa v podstate dal von ako piatkový upload a keď som ho zverejnil v pondelok, tak sa proste zapatrošilo medzi niekde 2 dni staré videá 3. Čiže ste ho vôbec nemali šancu vidieť. Čiže čo by som chcel od vás, je, že buď teraz, alebo po videu sa pôjdete pozrieť na to video, pretože to video má strašne trápne malo views, no som smutný z toho. A to len preto, lebo som to ja dodrbal, chápeš? Proste môžem si za to sám. A podľa mňa to je cool video, pretože tie retro konzoly sú fakt super, takže urobte mi radosť, choďte si to prosím vás pozrieť, dobre? Zas to niekto skapal, Nechám vám dole niekde preklik v popise, alebo niekde tu na anotáciu, takže choďte sa tam pozrieť, dobre? My ideme dneska na mamečka. A čo som povedal? Chudák chalan, tento dostane teraz takú šikanu. Chápeš, už tu teraz budú vianočné memečka. Kevin McAllister, Kevin McCannister, chápeš to? Chápeš to? Teraz budete proste šikanovať Vianoce, to je super. Stihnu to! Ježiš! Tak toto je extrém. Tak toto bola moc. Je toto mím tohto roka? Kámo, výborne spravené. Ona, na čo ten idiot zase myslí? Isto nad nejakou inou. On Števo má dnes meniny a ja musím ísť nejaký dobrý mím. Ježiš, dnes je Štefana dopiť. Oh, bože. Tak ďakujem krásne za želanie a všetkým Štefanom všetko dobré. To dám naspäť do poličky, lebo toto, chlapci, toto bolo víno tak pred rokom a pol. Streda, Tari do plusu, ísť teba. Come on, ten Tari. Ten bude tu mať strašnú šikanu. Pozri. Pane Bože, to je aký faj. Ježiši Kriste. Ale viete čo, cením tie malinké detailiky. Ja tu mám na tomto napísané, ale čau. Tibor, potrebujem taký kostým, dobre? Nie, toto nemôžem hovoriť, lebo čavo to fakt pacne na e-shop zajtra. To nemôžem. Keď už sa o ňom bavím. Bože. Spraviť vlastný song, urobiť paródiu na jacuzzi, lebo som nekreatívny, ale aspoň z toho budú pozretia. Dve veci, čo ma trošku zastavili na tým, aby to bolo fakt strašne rilie. Ale aspoň z toho, má tam byť z toho, a na kiu mater si tam dorobil ten Jordan. Weird flex, but ok. Adam Xiaomi. Počúvaj ma. To... Ale to pod tým. To nevymyslíš. To je život. Oh my bože. Vedej, dobre? Tak. Chystám unboxingy ešte do konca roka na toto. Nie! A na toto. Čiže daj odber, dobre? Nech to vidí všetko. To si robíš, riť zo mňa! V strede a musíme stať samozrejme hymnu tejto série. Čo on ma dal na bytovku, ty k***? What? Už som kľudný. Prísahám. Chápeš, tak toto je moc, toto už je príliš, to končím, dobre sa vám, bye, toto nie. Mohol toto tento čavo spraviť, čavo ma dal na premietačku, na barák. Ivečka. Ale hudbičku dáme. Dneska. Na Štefana v Alečau mikine na obed. Ľudia, ste fakt extrémne zlatí a top. Všetci, čo ste mohli, tak ste proste spamovali na Vianoce, že ste dostali Alečau merch. Za čo vám strašne ďakujem. Extrémny hype ste sa toho spravili. Je mi jasné, že odtiaľ to už to nemá ísť ako moc hore. Že už to proste asi zažilo ten svoj life peak.
ale každému jednému z vás, kto sa podielal na šírení Ale Čau, strašne moc vám ďakujem. A určite bude tá súťaž, čo som vám slúbil. Len som sa vám tu chcel poďakovať, pretože je to pravdepodobne posledné hashtag me v tomto roku, predsa budúci týždeň už bude druhého. Jednoducho som sa vám chcel poďakovať. Fakt, ako táto miniserka, čo sme tu začali, urobila niečo neskutočné. A ja urobím všetko preto, aby som vám to vrátil. Či už takýmto kontentom, alebo proste niečím, čo vďaka tomu mohlo vzniknúť. A dajte odber. Pretože vyše 25% z vás, čo kúkate tieto diely hashtag me, nemá tunak odber. Vy sa nehambíte. Není vám hamba. Pať si tam ten odber proste. Port Dušan. Porto di Dušano duš. Však ale, kam išli všetky tie love smerče, čo si myslíte? Aj sem, pretože treba myslieť na vegánov. Vždy treba myslieť na vegánov. Keď nemyslíš na vegánov, tak oni ti to dajú zožrať. Nice. Bože, vy ste tak kreatívni, to je také pekné. To je tak super. Prečo to má iba 3,5? To je masterpiece. Sice pre 2 rokov, pre 3, ale je to masterpiece. Či, aký gír, poriadny. Ľudia, posielajte mi vaše fotky v Ale Čau merči na Instagram. No mňa ma označujte. Chcem si to pozrieť všetko. Myslím si, že by sme mali Tarimu odpustiť jeho chybu. Tak okolo 11. Aha. Toto je príliš špecifické, až sa mi to ľúbi a zároveň, neviem, či sa mám fakt, že z chuti zasmiať, alebo iba tak pousmie, pretože jak ti toto napadne. Ja viem, že ste chceli niektorý stream s hashtagme, ale keď mi dopložia, aké vy ste niekedy hovada, tak by som dostal na šopu ban, takže hashtagme stream sa momentálne nekoná. Enjoy the movement 2 hodiny starým, ok. Darkový poukaz 2 hodiny starým. Upozornení, pokud bude místo využití poukazu ďalej 20 km od Říčan, tak sa cena poukazu samozrejme navýši o čas, ktorý Tari strávi na ceste, ale však chalan ide 240, však to nemusíte nič tam nadplácať, nič pohodičky. Čavo tam bude, co by dup? A ešte ti dá beko z auta. Keď ti mama povie, aby si sa teplo obliekol. Chápeš? Čo je? Každý človek potrebuje zvieratko primerané jeho psychickému stavu. Tam by som skôr dal, že nejaký pán, taký pes. Ó, môj Bože! Nice, steril potlačené, odpadne. Tunak treba oceniť to, že niekto bol ochotný si zapnúť Mafiu 2 a prerobiť si ešpezetku na Ale Čau. Koľko z ľuďami máme tunak skoro 20 litrov. Dáme do konca roka 20 litrov, že? Nezostáva veľa času, ale ja si myslím, že to dáme. Poďme na to. Čo ti dáva, to je vodovkami? Odpadnem. A jaké to je presné! What? Odpadnem. Pekne. Wow. 100 Kanadu Clock Plus Objects in Mirror are closer than they appear. Presne tak. Presne tak. Pozrieme sa, jak je na tom tu Clock Plus. Oh, damn. Ladies and gentlemen. Od minulého hashtag me tam je skoro 20 tisícový posun. Ak by ste to zvládli, tak my to stíhame. My to stíhame do konca roka dať. Ak by ste to fakt hecli. Duklok plus kanál, keď dá 100 tisíc, tak sa tu normálne na šupu doserem asi. Učím auta parkour. Nová série. Kde sú ty časy, kedy ešte predstíral, že spíva? Kámo. Chcem opýtať, že čo je na tomto také ťažké? Try me, bitch. Brandon Rogers je veľký šéf. Ježí, nie, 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 nie. No a teraz otázka. Sem dať špičku, alebo to otočiť? OK. Vyplo mi kameru. Čiže tu sú 3 veci, čo musíte urobiť do konca roka. Pozrieť si minulé video z pondelka, teda z piatku, teda to, čo som dosral. Dať odber na Duklok Plus a pripraviť si nervy, pretože je dosť možné, že hneď druhého hashtag jednoducho nevíde. Že vyjde až potom. O 2 týždne. To je všetko pre dnešok. Vidíme sa po novom roku. Zatiaľ sa majte. A čaute.